Druhá základná vec. Keď už hovoríte o Hamase, o Izraeli, ja nepodlieham propagande. Ja nepodlieham videjkám, kde sú naštafirované deti s prázdnymi miskami a natočia ich, alebo novinári, ktorí sú v prezlečení novinárov a pritom sú to bojovníci Hamasu. Ja tomu nepodlieham. Ja presne viem, ako fungujú tieto propagandistické akcie. Trápi 500 000 ľudí. Podľa Vysokého komisára OSN pre ľudské práva je situácia priamym dôsledkom konania izraelskej vlády. Tel Aviv to odmieta. Správu OSN označil za nepravdivú. Budeme ju aktualizovať. Je to hladomor v roku 2025, hladomor 21. storočia. Sledujú ho drony a najnovšie vojenské technológie v histórii. Je to hladomor, ktorý niektorí izraelskí vodcovia otvorene propagujú ako vojenskú zbraň. Je to hladomor, za ktorý nesieme zodpovednosť všetci. Všetci sme za to zodpovední. Hladomor v Gaze je hladomorom celého sveta.